Dobrý deň, chlapci. Dobrý. Jožko, poď na chvíľu von. Mám ten film rada preto, lebo som tam mohla zahrať to, čo by chcela pravdepodobne každá žena okolo 30-ky zahrať. Plnokrvnú ženu so všetkým, čo ani možno nemôže dať celkom najavo, ale vo vnútri potom túži. Čo to bolo reči, aký sme slobodní a šťastní. Jediní v tomto meste. Ani smrť nás nesmie rozdeliť. Túži po vášni, po klamstve, po nevere. Tak si utekaj za tou svojou, pomodlite sa a Ďula ti vyzdravie. A zároveň potom vie byť citlivá a uvedomiť si to, čo je vlastne vzťah a láska. Veď ja mám rada len teba. Len teba! Takže ďakujem za túto krásnu šancu. Jozef, ty by si to bol urobil kvôli mne.